Ani vo víre veľkých dejín neutícha hra vášní a osobných ambícií. Raz bude toto kráľovstvo vaše. Vôbec sa to tu nezmenilo. Vy tu nie ste poprvý raz. Nájdem ti dobrú ženu. Tá sa ti vyrovná. Veľkolepá sága z čias úpadku britského panstva v Indii. Všetko je pripravené. Si si istý? Postaram sa o teba. V premiére historického seriálu Rakšas! Pomoc! Indické letá. Od 10. septembra vždy v nedeľu na Dvojke.